24 Days of Rum, deň 12. Mauricijské zlato, ktoré sa do fliaš plní na Slovensku. Pod číslom 12 sa v rumovom kalendári 24 Days of Rum nachádza Blue Mauritius Gold. Pôvod Mauritius. Destilácia Column Still. Zrenie neuvádza sa. 40% alkoholu. Zaujímavosť, Blue Mauritius patrí medzi najpredávanejšie rumové spirity na Slovensku. Poďme ho teda ochutnať. Vo vôni je pomerne ľahký, možno až prázdny. Cítim tam ale nejakú trošku neprirodzene pôsobiacu arómu lieskových orieškov v chuti. Ja akože túto fľašu poznám veľmi dobre. Snažím sa byť objektívny, ale teda nie je to nič pre mňa. Je to sladké, chutí to ako krovky. Kde je ale ten rum? Ak 24 Days of Rum otváraš zároveň so mnou, daj mi do komentára vedieť, ako ti táto vzorka chutila. No a zajtra sa nezabudni vrátiť pre ďalšie video.